Pri vypisovaní pomníkov je niekedy nevyhnutné použiť font, ktorý neobsahuje slovenskú diakritiku. Ak máme text, ktorý obsahuje mäkčene a dĺžne a použijeme font, ktorý tieto znaky neobsahuje, Corel nám ich nahradí znakmi z iného fontu alebo prázdnymi štvorčekami. V takom prípade musíme pôvodný text prepísať bez diakritiky a mäkčene a dĺžne pridať z fontu, ktorý ich obsahuje. To urobíme tak, že si napíšeme znaky, ktoré potrebujeme použitím nástroja text a vyberieme font, ktorý je podobný nášmu fontu a obsahuje mäkčene a dĺžne. Nastavíme správnu veľkosť a zafarbenie kliknutím ľavým tlačidlom na bez farby a pravým tlačidlom na čiernu a prevedieme objekt na krivky. Následne objekt rozdelíme, aby sme mohli pracovať samostatne s mäkčeňmi a dĺžňami a umiestnime ich na správne miesto v texte. Tento proces je vhodné robiť až úplne na konci, keď sme ukončili úpravu pomníka, pretože ináč by sme museli s každou zmenou textu presúvať na novo mäkčene aj dĺžne.